Čau, dnes je s vami Samkou34, dneska s vítam u nového videa. Ale máme tu Minecraft, včera sme točili tiež, som vám slúbil, že dneska dáme druhú časť. No, chcel by som túto časť točiť, dovtedy kým neporazíme Ender Draka, ale to sa mi asi nepodarilo, lebo ja som taký dobré získavanie na Ender Draka veci. Takže, včera som si zavolil 3 ovce, ale my nemáme máme drevo. Čakajte, tu nám spadlo drevo. Dáme tu. Toto dáme tu. A tu už máme posteľ. Tu si dáme jednu trofku. Posteľ. Budeme tam mať nastavený checkpoint a keď umrieme, sa objavíme u nás doma. No dobre, už máme ráno. A včera ešte som to strihol. No a tu budeme mať našu takú maličkú záhradku. Tu si ešte vykopem. Tu dáme sedeničku od stroma, aby nám strom vyrástol. Tento tu bambus, tento už tu bol. Ale ho môžeme skosiť a môžeme zasadiť tu ku vode, aby nám rastol. Potom s ním môžeme urobiť cukor. No, tu je vetro. Tu spravíme diery. Dobre, tu máme diery. Zoberieme vodu. Tu dáme vodu. Tu. A ešte tu. Dobre. Tak, ideme nakopať nejaké drevo, z ktorého máme iba na túto drevenú. Tak si napríklad vypadíme berezové drevo. Budeme z každého dreva kopať. Proste. Nakopeme si zo všetkého dreva, aby sme mali zo všetkého dreva iné. Keď to vyrobíme na odpracované dreva, tak budeme mať každú inú farbu. Dobre, sme naspäť. Tu si vykopeme ešte toto drevo. My máme len iné drevo a máme iné drevo. Máme toto. Uvidíte, z tohto tu môžeme takto spraviť. Tú kôru dáme do snehu. Znova sa mi toto stalo. No a teraz si vyšťujeme tento posledný strom. Budeme si spraviť drevo a budeme sadiť. Budeme sedeničku. Ten dom by som chcela aj postupne zväčšovať. Čakajte, toho si dám tu. Dobre. Vyprazíme si nejaké veci stadiaľto, čo nepotrebujeme. Teraz si nechám. Rybu si vypečiem, to bude dobré. Keď si tú rybu vypečiem. Kde mám tu. Takže rybu si vypiekam. Tu teraz odložíme nepotrebné veci. Tu semiačka si nechám, mrkvu si nechám. Huby tu dám. Aj toto budeme sadiť. Ale ešte musíme si urobiť lopatu. A
ešte vykopať nejakú hlinu. Na piesku nemôžeme veľa vecí zasadiť, jedine tak kaktus. Ale aj oni si odložím, lebo s tými som nechcel umrieť. Kaktus máme, ten by sme mohli zasadiť, aby nám rastol. Kvety tiež také zasadíme. Kamene tu. Dobre, spravíme si lopatu. Neviem, na čo som tam dal tie tyčky. Tieto dáme tu. Tu si spravíme jednu lopatu a ideme vykopať. Napríklad tento tu kopček malý. Nebo veľký, neviem. Spadlo nám semiačko, z ktorého môžeme spraviť si seno a potom to seno si môžeme spraviť chleba. Ako v prvom dieli som dostal z tej maličkej trúhody chleba. Koľko máme teraz hliny? 29. Mi tu padajú tyčky. Teraz točím ráno, to viete koľko je hodín? 9:20. Oveľa keď sa mi zničí lopata. Dobre, tak máme stack a 10. A stack to znamená, že máme 64 hliny. Lopata sa nám zničila, tak si spravíme ešte jednu. Vykopeme piesok nejaký. Tu je lopata. To dám tu. A lopata ide tu. Tak. Motiku by nám trebalo spraviť. Ale ja si tu dám, tu si ja vykopem. Budeme mať záhradku. Neviem ako zatiaľ ešte. Alebo nie. Tam budeme mať kaktusy. Ale to mám iba jeden kaktus, ale keď oni vyrastú, tak potom ich tu môžem dávať viac na miesto. Takže si spravím motiku. Tu máme motiku drevenú, zatiaľ kamenné veci nebudeme robiť. Potom pôjdeme Davide dole do kejvky. Neviem čo. A zasadíme si zatiaľ takto iba random veci. Nebudeme presne. Potom si to môžeme aj potriediť. Ešte minútku. Skončíme, lebo pôjdem renekovať. No. Máme ten kaktus. Máme aj toto. Toto sa tam dá zasadiť. A tu si dáme ten kaktus. On bude mi postupne rásť. Galinka sa to čaká. Zmizol bambus. Není tu niekde, bola pod vodou. Není.
Dúfam, že som video páčilo, nezabudnite like, odber. Uvidíme sa, možno ešte dneska vydám z tohto videa, možno 2 z tohto videa ešte dneska vydám. Lebo ma tu baví tento svet, tak zatiaľ. Čaute.